Alexander Daško urobí všetko preto, aby naplnil očakávania svojich najbližších a tentokrát aj svojich psov. Ďalšie odhalenie iba dokresľuje charakter Alexandra Daška. Po sérii tlačoviek, kedy sme odhalili 750 000 dotáciu pre jeho manželku, alebo ďalšia dotácia 14 000 eur pre jeho festival, ktorý bol minulý rok a tieto peniaze získal od ministra Rudolfa Huliaka, ktorý kandidoval na kandidátke LSNS. Tentokrát vidíme dotácie pre svoje psy. Alexander Daško týmto krásne dokresľuje svoj charakter. Ľudia sú mu ukradnutí, sú mu ukradnuté osady, ktoré dnes horia. V prvom rade je jeho rodina, jeho manželka, jeho deti a jeho psi. A viete, od koho dostal tieto financie? Od pána Huliaka. Od Huliaka, ktorý nadáva na Romov. Od Huliaka, ktorý chce urobiť poriadok s Romami. Minulý rok to bolo 14 000, tento rok 14 800 eur. Namiesto toho, aby tieto finančné zdroje použil tam, kde to najviac potrebujú, napríklad aj pri tých zhorených domoch, v rôznych častiach Slovenska, v chudobných osadách, tak tieto peniaze použije v prospech svojej organizácie, prospech svojej manželky, prospech svojich psov. Áno, dámy a páni, a všetci Rómovia na Slovensku, pán Daško nás má hlboko. Nebudem ďalej pokračovať. Je to obraz iba toho, ako rozmýšľa o Rómoch a ako nechce pomáhať Rómom. Robil by pravý opak, keby mal hlavu a srdce na pravom mieste. Dámy a páni, dnes nie je na stole otázka, či má niekto rád psov, alebo niekto chová nejaké plemená, ale tu je na stole otázka, ako sa zaobchádza s míňaním verejných financií. Preto sa pýtame, či je transparentné vybaviť si dotáciu cez svoju pokladničku pre organizáciu, ktorej predsedníčkou je vaša pani manželka. A či vy, pán splnomocnenec, nezneužívate svoje postavenie a nepôsobíte len naďalej ako dohadzovač. Tentokrát pre svojich psov. Alexander Daško je naozaj schopný všetkého. Dokonca sa spojiť aj s človekom, ktorý kandidoval na kandidátke LSNS s Rudolfom Huliakom, ktorý doposiaľ nemal naozaj pozitívne vyjadrenia k Rómom. Posielal nás do maštale a v minulosti mal aj tvrdšie vyjadrenia. Alexander Daško urobí všetko preto, aby naplnil očakávania svojich najbližších a tentokrát aj svojich psov.